Európska centrálna banka v krátkej minulosti znížila základnú úrokovú sadzbu o 4% alebo 25 bazických bodov. V podstate v praxi očakávame, že znížením tej základnej úrokovej sadzby by mohli klesať aj úrokové sadzby na úveroch. Treba si však uvedomiť, že ak sa to náhodou stane, tak počet kupujúcich narastie. Ako náhle počet kupujúcich narastie, tak klesne počet ponúk. Sú štatistiky, ktoré hovoria o tom, že ak úroková sadzba klesne o 1 percentuálny bod, tak na Slovensku pribudne nových 16 000 kupujúcich. Nových 16 000 kupujúcich znamená, že zoberú 30% trhu. Čo bude teda výsledkom? Výsledkom bude to, že kúpna cena nehnuteľnosti pôjde radikálne hore. Moje odporúčanie, ktoré dnes mám, je kúpte nehnuteľnosť za dnešnú cenu, za dnešnú úrokovú sadzbu. V budúcnosti svoju úrokovú sadzbu zmeníte buď dodatkovaním v banke, ktorej ste, alebo refinancovaním v novej banke. Budete mať kúpenú nehnuteľnosť za dnešnú kúpnu cenu, za budúcu úrokovú sadzbu. Veľa zdaru.